trochu. Aj pozor. Zás to nie je až také mokré, dá sa to. Ty sa aspoň odsete a ten len leží spávny pri telefóne. A čo bude robiť? Tak nemá ináč to robiť. Bony. Ty by sa aspoň polomku, on Bony. ale voľna je všetko. Veď to tiež nie je dobré, aby len ležal. A ja sa chcem... Bony. Tak to je dobre, že sa močíte. A ona keby ho už nič nebavilo. Len nahúka, zažlízne do spálne. Pivo, keď nemá. A tak viete čo, on